Carlos Vemola zmenil názor a kritizuje média. Šampión poslal sebavedomú výzvu Sivákovi. Vieš čo, ja mám rád ľahké zápasy a jednoduché víťazstvá. Ďalšie podozrenie na stavkový podvod v UFC. Bojovník desivo skolaboval priamo na vážení a spoznali sme nového dočasného šampióna. Zase nič, neandertalec znova zrušil zápas. Bombardér Mazuch tvrdo inkasoval, tréner Lajoša Kleina sa po rokoch vrátil do klietky a supera odnášali na nosidlách. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 296. epizódu magazínu Týždeň v klietke. UFC oficiálne vstúpilo do novej éry. Zatiaľ čo u nás v Česku a na Slovensku sme si to v podstate ani nevšimli, lebo pre nás sa toho teda veľa nezmenilo, tak v USA sa skončili časy drahého pay-per-view. Vysielateľom UFC sa od tohto roku stala spoločnosť Paramount a jej streamovacia platforma Paramount+. Diváci tak namiesto $80 za jeden číslovaný turnaj zaplatia iba $9 za celý mesiac, čo je cena najnižšieho predplatného. Celý turnaj sa tak niesol v znamení veľkolepého štartu novej éry, hoci nie všetci diváci v zámorí boli nadšením bez seba. Najväčšia kritika išla na obrovský počet reklám, ktoré bežali behom prenosu a najmä počas nástupov bojovníkov alebo aj cez prestávky medzi kolami. Riaditeľ UFC Dana White hovorí, že niektoré veci samozrejme časom vyladia, ale zároveň naznačil, že čo sa týka reklám, tak si proste diváci musia zvyknúť. I haven't seen it yet, and all this is a work in progress. It's $8.99. You're not paying fucking, however much anymore. These guys gotta make some money too, so yeah. Už to je asi daň za lacnejšie prenosy, veď aj Paramount si musí nejako naškrapkať na tú viac než 1 miliardu, ktorú budú ročne platiť za vysielacie práva na UFC. Prvý turnaj v roku 2026 ale nepriniesol iba veľké oslavy a v zákulisí sa Dana White a spol poriadne zapotili. Prvé komplikácie prišli už v priebehu týždňa. Na zápas prelims karty medzi Alexom Hernandezom a Michaelom Johnsonom zaznamenali stavkové kancelárie zvláštne pohyby kurzov. Túto informáciu dostalo aj vedenie UFC a to je poučené z nedávnej minulosti, keďže podozrenie na stavkový podvod sa riešilo naposledy len pár mesiacov dozadu pri dueli Isaaca Dulgariena. Vtedy po rozhovore s dotyčným zápasníkom súboj nechali na karte a asi si spomeniete, ako to dopadlo. Rozoberal som to aj tu v magazíne a prípadom sa začala zaoberať FBI. Tentoraz preto nič neriskovali a duel okamžite zrušili. Happened again. We got called from the Gaming Integrity Service, and I said I'm not doing this shit again. So we pulled the fight. Yeah, I mean the FBI's already deep into all this stuff anyway, so I'm sure this one will be next. Hernandez aj Johnson sú stálicami UFC, kde zápasia už dlhé roky, takže som zvedavý, čo sa ohľadom tohto prípadu dozvieme. Potom prišiel problém úplne iného charakteru. Desivá scéna sa totiž odohrala priamo na vážení. Zápasník Cameron Smotherman splnil váhový limit, no bezprostredne potom, ako zišiel z váhy, skolaboval. Bojovník stratil vedomie a nekontrolovane padol tvárou k zemi. Ihneď za ním pribehli ľudia z UFC ako aj tréner a potom, ako sa prebral, ho odniesli z pódia. Bol to však naozaj hrozivý moment a Smothermana následne hneď previezli do nemocnice. CTčko a rentgen dopadli dobre. Zápasník musel dostať jedine zo pár štychov na bradu, keďže sa zranil pri dopade na zem. Samozrejme, jeho zápas bol ale aj tak preventívne zrušený. Zatiaľ čo najprv bol Smothermanov kolaps pripisovaný chudnutiu, samotný bojovník to neskôr poprel. V skutočnosti vraj nezhadzoval veľa a sám ešte nevie, čo sa mu vlastne stalo. I'm not entirely sure what happened and I have some more tests and stuff to take in the coming weeks to, get to the bottom of it. But, for all the people, saying I must have done a crazy cut or something like that. I cut very, very little weight. Yeah, I'm not sure what happened. But yeah, I appreciate the concern. I'm completely okay. And, I'll hopefully be back soon. I apologize to my opponent. Na toto váženie nebude spomínať v dobrom ani bývalý šampión Deiveson Figueiredo. Ten nesplnil limit bantamu napriek tomu, že dnes už zápasí vo vyššej váhe než kedysi. A Figueiredo zažil ťažký večer aj v klietke, kde sa vlastne k ničomu nedostal a Umar Nurmagomedov mu nedal ani len pričuchnúť k víťazstvu. Chabibov bratranec potom dokonca prehlásil, že sparingy z prípravy boli pre neho ťažšie než samotný duel.
Hlavnú kartu otvoril víťazne Jean Silva, ktorý v súboji v rámci top 10 pérovej váhy zdolal Arnolda Elena. Na konci zápasu inak Silva doslova zoskočil zo superovho chrbta. A tento kuriózny moment obletel internety. Tretí skalp bývalej šampiónky po sebe. Ten sa podaril veľkej nádeji ženskej mušej váhy Natálii Silve. Talentovaná brazílska bojovníčka tentoraz získala výhru nad Rose Namajunas. V UFC to má už 8-0 a môžete si pamätať aj jej výhru nad Terezou Bledou spred pár rokov. Teraz je Silva na prahu titulovej šance proti kráľovnej divízie Ševčenko. V ťažkej váhe si potom najväčší triumf kariéry pripísal Valdo Cortés Acosta, keď ukončil obľúbenca publika Derricka Luisa. Pre súčasnú peťku rebríčka to bolo 8. víťazstvo z posledných 10 zápasov. Bojovník z Dominikánskej republiky, ktorý sa spolu s manželkou stará o 9 detí, pred zápasom pritom žartoval, že ak úspeje, možno by doma rád uvítal aj 10. dieťa, ale na pozápasovej tlačovke tieto slova rýchlo vzal späť. Po 2 porážkach s Merabom Dvalishvilim sa vrátil na víťaznú vlnu Sean O'Malley. O výsledku jeho duelu so Songom Yadongom sa veľa diskutuje, no bodoví rozhodcovia sa zhodli. Všetci sa priklonili na stranu O'Malleyho, ktorý znova získal nádej na titul. A napokon hlavný zápas večera, v ktorom bol v hre dočasný pás ľahkej váhy. Právoplatný šampión Ilia Topuria z domu určite pozorne sledoval stred medzi Justinom Gaethjem a Padim Pimbletom. Pre vychádzajúcu hviezdu z Liverpoolu malo ísť o najťažší test v UFC a to sa do bodky naplnilo. Nebolo to o nejakej technickej precíznosti a najlepšie azda vystihol zápas Jirka Procházka týmito slovami. Ťažký na nohách, tvrdé bomby, málo presnosti, ale hlavne čistá, tvrdá práca a túžba ísť cez údery. Niekedy také zápasy sú a Gaethje v tom exceluje, vydretá výhra. Reagoval Procházka a presne ako to opísal, Gaethje ovládol tento súboj a po výhre na body sa po druhý raz v kariére stal dočasným šampiónom ľahkej váhy. Pred rokmi nedokázal zjednotiť opasky potom, ako v poslednom zápase kariéry zastavil Khabib. Tentokrát bude Gaethje čeliť Topuriovi a súčasný šampión už poslal odkaz, v ktorom si hneď na úvod rýpol aj do svojho rivala Pimbleta, ktorý poprvý raz v UFC padol. Ty malý úbožiak, jediné čo si musel urobiť bolo poraziť 38-ročného chlapa. Práve si prišiel o najväčšiu výplatu tvojho života. Keby si vyhral, stal by sa z teba boháč. Justin, jediné čo môžem povedať je, že gratulujem a chcel by som ti aj povedať, aby si sa pripravil, ale to je jedno. Tak či tak si v keli. Odkázal sebavedomý Topuria, ktorý týmto duelom nebol ohromený, ale UFC súboj ocenilo bonusom za zápas večera. A bonusy majú ponovom dvojnásobnú hodnotu, čiže $100,000, či už za výkon alebo zápas večera. To je jedna z noviniek, ktorú oznámil Dana White spoločne s tým, že zjednotili aj ostatné neoficiálne zákulisné bonusy. A odteraz každý bojovník, ktorý vyhrá pred limitom, získava 25 000 bonus za ukončenie. My sa presúďme do Lohovca, kde bol na programe aj prvý tohtoročný gala večer PML. S kariérou sa tu rozlúčila legenda domáceho postoja Lukáš Rus. 41-ročný bojovník na domácej pôde slávil výhru a následne nechal rukavice uprostred ringu, aby tak dal symbolickú bodku za svojou úspešnou kariérou. Na predzápasoch boli v akcii aj veľké nádeje a úspešnú premiéru v profiringu zvládla juniorská majsterka Európy Lea Tanáčová a výhru si pripísal aj stále len 18-ročný Samoš Lesárik. Známe tváre potom nastúpili do klietky. V prvom zápase uspel bývalý dvojnásobný titulový vyzývateľ oktagonu Aaron Abbey, ktorý tentoraz potreboval na výhru len 1 minútu. Veľké prekvapenie sa zrodilo v súboji medzi Lukášom Eliášom a Rasimom Palom, pretože outsider Pala dokázal zaskočiť jedného zo slovenských prospektov oktagonu. Doslova vybojovať si musel víťazstvo Roman Paulus. Ten v prvom kole prežil šialený knockdown od Bulhara Eneva, avšak Paulus sa ešte v prvom kole vrátil do zápasu vďaka ostrým lakťom zo spodu, ktorými supera otvoril. Bola to veľká dráma až do konca, ale Paulus nakoniec slávil víťazstvo na split decision. A v rozhovore potom aj superovi priznal, že ho poriadne zaskočil. Po dlhých 7 rokoch sa do klietky vrátil Jan Hudák. Ten je právom považovaný za jedného z najúspešnejších trénerov domácej scény. Keď stál v UFC v rohu Lajoša Kleina či Martina Budaja, tak z 11 zápasov prehrali len jediný raz a pripísali si 9 víťazstiev. Pod jeho vedením vyhrali výzvu spomínaný Roman Paulus či Karol Ryšavý, no vidíme ho aj v rohu ďalších hviezd trnavského Spartakusu ako Vlasto Čepo.
Tentoraz sa však Hudák ocitol v opačnej pozícii a znova nastúpil do zápasu. A nedal šancu Portugalčanovi Bremerovi. Tomu po tvrdom lakti prasklo rebro a smeroval rovno do nemocnice. Hudák tak ešte nepovedal posledné slovo a po zápase mal aj tento dojemný odkaz pre svojho syna. Andrej, ty to pozeráš, to je pre teba môj synček milovaný, milujem ťa najviac na svete. Všetko dokážeš. Aj keď budeš mať 42, hoci koľko. Po zranení sa potom vrátil do akcie Dano Hromek a ten úplne s prehľadom ukončil Končara, ktorý naopak napadol hlavného rozhodcu. Posledný zápas v klietke sa potom konal podľa pravidiel K1 a do tohto duelu nastúpil známy bombardér Marek Mazuch, ten však čelil veľkej výzve zo Srbska Željkovi Zecovi. A nebezpečný postojár dal Mazuchovi pocítiť, že v týchto pravidlách sa cíti ako doma on. Spočiatku síce Mazuchové rany našli svoj cieľ, no potom tvrdo inkasoval od Zeca a Srb to skúsene využil. Po 3 počítaniach v prvom kole to automaticky znamenalo koniec zápasu a ďalšie prekvapenie. Na úvod hlavnej karty už opäť v ringu následne nezaváhal domáci Roman Kučera, ktorý výhrou potvrdil nárok na titulový zápas. A boli sme svedkami celkom ostrého staredownu so šampiónom Lukášom Mandincom. Vrcholom večera boli 2 titulové zápasy, v tom prvom úspešne obhájil titul Adrian Ertel. Do maďarského vyzývateľa Marka Hegeduša vysypal snáď všetko. Ale Hegeduš ukázal obrovské srdce a chcel pokračovať. Ale po 4. kole a neskutočnej kanonáde už mal Hegeduš predsa dosť a zápas bol ukončený. Maďarský bojovník potom zároveň ohlásil koniec kariéry a aj v Hlohovci sa dočkal veľkého aplauzu. Medzi tým, čo šampión Ertel poslal sebavedomú výzvu smerom k Vaškovi Sivákovi. Vieš čo, ja mám rád ľahké zápasy a jednoduché víťazstvá, takže neviem, ako je na tom ten Vašek Sivák, ale jeho by som si rád ochutnal a hlavne vychutnal a samozrejme aj knocoutoval. Okrem Siváka však Ertel ukázal aj na jedno ďalšie meno, a to legendu slovenskej scény. Ale viem, že tam máme Trenčín a ja potrebujem porážať fakt poriadnych superov, takže by som chcel vyzvať Milana Páleša a chcel by som vedieť, ako je na tom tento človek a rád by som si to s ním buchol a stanovil sa na tie najvyššie príčky v Československu. Tak čo, chceli by ste vidieť jeden z týchto zápasov? Dajte vedieť do komentárov. A celý turnaj uzavrel jeden z najočakávanejších postojárskych súbojov posledných rokov. Dvojnásobný šampión PML Juraj Tutura obhajoval opasok proti neporazenej senzácii Lukášovi Antalovi, ktorý je mimochodom taktiež sparring partnerom Lajoša Kleina. Ten minulý rok dominoval, jeho knockouty obleteli svet, zdieľal ich dokonca aj Joe Rogan. Tu ale Antal čelil najväčšej výzve svojej kariéry a Tutura potvrdil extra triedu. Šampión výborne pracoval s low kickmi a práve tie sa ukázali ako kľúčové. Tutura úplne rozkopal Antalovú nohu a ten už v 3. kole nemohol stať na nohách, takže zápas bol ukončený. Tutura obhájil titul a zároveň získal aj nový pas slovenského šampióna VMC, čo mu otvára cestu napríklad k súboju o titul majstra Európy. Pre túto chvíľu však bolo pre neho najpodstatnejšie, že doma v Hlohovci mohol oslavovať veľké víťazstvo a pás ostáva v jeho rukách. Teraz už sú na rade novinky. Víkendový Octagon 83 v Stuttgarte hlási stratu. Vosgron ani na druhý pokus nenastúpi do duelu s Čaváriom. Octagon dnes večer oznámil, že nemecký zápasník si na tréningu zranil rameno a potrebuje viac času na rekonvalescenciu. Niektorí fanúšikovia sa však pýtajú, či to nesúvisí s aktuálnymi nezhodami medzi promotérom Octagonu Ondrom Novotným a Vosgroného manažérom Ivanom Diakovičom. Každopádne to sú teraz len špekulácie a oficiálne platí, že Neandertálec Vosgron sa zranil na tréningu. Octagon medzi tým naďalej pracuje na svojej poľskej expanzii. Na kartu do Štetína pribúdajú nové poľské posily, no teraz tam ohlásili aj veľký súboj známych tvárí. Jon Surdu napriek poslednému mega preváženiu zostáva vo Veltri, kde sa stretne s navrátilcom Amiranom Gogoladzem. To je veľmi dôležitý duel, ktorého víťaz bude môcť následne potenciálne vyzvať nového šampióna 7-7 a ten vzíde už o pár týždňov z dvojice Paradiser versus Brito. V prípade, že vo svojich dueloch uspejú Surdu aj Rony, by tak mohla opäť vzniknúť zaujímavá situácia, kedy budú obaja sparring partneri na špici divízie, ale teraz v opačnom garde. Ale to predbiehame, pretože Brito a Gogoladze do toho plánujú výrazne prehovoriť.
Prehovoriť plánoval aj Carlos Vémola, ktorý pred týždňom po prepustení z väzby na kauciu avizoval, že sa vyjadrí k prípadu, v ktorom je obvinený. Na svojom Hero síce zverejnil video, ako prebiehalo zadržanie a náročné chvíle vo väzbe, no o samotnom prípade nakoniec podrobnejšie hovoriť nebude. Vémola tvrdí, že sa totiž situácia zmenila. Toto už je jeho prehlásenie, ktoré v nedeľu zavesil na svoj profil. Po návrate z väzby som slúbil, že sa vyjadrím k celému prípadu môjho obvinenia, situácia sa však zmenila. V médiách sa odvtedy rozbehla štvanica za senzáciou. Chápem, že si chcú zvýšiť sledovanosť. Prečo k tomu však musia používať lži? Z môjho pohľadu si tak dnes hrajú vlastnú hru, ktorej sa nechcem a nebudem zúčastňovať. K celej veci sa nakoniec vyjadril môj obhajca doktor Rampula. Na jeho odporúčanie sa teda nebudem vyjadrovať k ničomu, čo sa týka vyšetrovania, ani môj mediálny tím nebude poskytovať žiadne bližšie informácie týkajúce sa vyšetrovania. Jednoducho to nechám na políciu, nech robí svoju prácu. Verím, že celá vec bude rýchlo a riadne prešetrená. Ja sám sa dám čo najrýchlejšie dokopy po zdravotnej stránke a budem sa ďalej sústrediť na svoju prácu, odkázal Vémola. Prebehnime si ešte aj víkendový program, je tu ďalší číslovaný gala večer UFC, tentokrát v Austrálii, kde bude domáci Alexander Volkanovský obhajovať titul pérovej váhy v odvete s Diegom Lópezom. V oktagone potom spoznáme nového šampióna. V Stuttgarte o voľný titul pérovej váhy budú bojovať Niko Samsonidze a Mago Machajev. V akcii potom budú aj Alina Dalaslan, ale rovnako aj Lucie Pudilová, ktorú čaká súboj s Katarínou Lehner. A spomedzi českých bojovníkov ešte bude v akcii Jan Malach, Tempreveri a Ahmada Halimsona. A potom ešte na domácej scéne máme aj amatérske turnaje, na Slovensku to bude Mamal a v Česku zase MMA Arena Cup. A to je aktuálny týždeň v klietke. Ja vám ďakujem, že magazín sledujete a ak chcete naďalej zostať v obraze, nezabudnite nechať odber na tento kanál. A v prípade, že ste tak už urobili, tak vám budem vďačný aj za like na video.